Vieš to, že tvoje telo sa vie samo uzdravovať? Daj mu len šancu. Nemusíš začať tlakom, nemusíš začať stresom, nemusíš začať robiť extrémne viac. Naozaj, viac neznamená, že je to viac. Telo sa o všetko postará samé, ak mu dáš šancu. A šanca tvojho tela začína tým, že správne budeš dýchať. Dýchať znamená dýchať nosom. Dýchať vedome, dýchať pomaly, plynule a hlboko, do bránice, do brucha. Takže daj svojmu telu šancu uzdraviť sa. Daj šancu sebe. Dýchaj.